Strana, ktorá povalila vládu, je SAS a strana, ktorá si vypýtala predčasné voľby, je Smer. Možno si kladiete otázky, možno iní členovia strany si kladú a budú klásť otázky aj naši voliči. Či to nie je priveľká cena? Či to tak muselo byť? No tak môžem vám ponúknuť len svoj názor, svoje skúsenosti, ktoré hovoria, že neviem si predstaviť, že by sme to neboli urobili. Ešte stále nevieme, ako to skončí. Ešte stále nevieme, či sa euro udrží. Ešte stále nevieme, či sa eurozóna nerozdelí. Ešte stále nevieme, či po krachu Grécka nepôjde kľudno aj Taliansko. A to bude iná káva. Ale dnes vieme, že sme si nemohli dovoliť to riziko, aby sme zradili ostatných 16 členov eurozóny. Ja z tých debát mám pocit, že ľudia veľmi chcú porozumieť tomu, čo sa vlastne udialo, a pretože tomu nerozumejú. A je strašne dôležité to tlmočiť a hovoriť. Ale ten počet ľudí, ktorí chodí, znamená, že ešte nezlomili úplne palicu a že pokiaľ porozumejú a budú rozumieť aj tomu, čo chceme robiť, tak si myslím, že voliť prídu. Diskutuje sa tu na jednej strane o nejakých Spojených štátoch európskych, na druhej strane súčasná reálna politika je taká, že na čom sa dohodne Nemecko s Francúzskom, tak to viac menej ostatní akceptujú. Súčasne vieme vyjadrenia ministra financií, že čo povie Nemecko, mali by sme aj my nejakým spôsobom sa k tomu pripojiť. Takže moja otázka znie asi, kde vy vidíte v tomto smere pozíciu Slovenska? Domnievam sa, že keď budeme premýšľať s pekným svedomím a zodpovednosťou, tak nájdeme oblasti, kde treba viac Európy, ale aj oblasti, kde by sme nemali dovoliť viac Európy. Môžeme byť pronemeckí, mali by sme byť pronemeckí, mali by sme sa držať šampiónov, mali by sme sa držať tých, ktorí majú zmysel pre poriadok, ale samozrejme nemali by sme to robiť slepo. Malo by existovať niečo ako náš národný záujem. Samozrejme nemusím hovoriť také samozrejmosti, že nedovolíme, aby sme stratili zvrchovanosť v oblasti našej národnej identity, kultúry, jazyka. To považujem za úplne samozrejme. Ukrajina sa borí teraz s veľkými problémami, ale pre Prešovský kraj je Ukrajina zaujímavá. Ako sa pozerá Slovensko a možno Ježi Buzek, ktorý so mňou vo výbore pracoval a bol veľmi zanietený pre túto oblasť sveta, možno otázka zjednodušenia vízovej povinnosti, pretože máme tam veľa turistov, ktorí chodia a majú tie korene aj na Slovensku, že ako to vyzerá, ako sa na to díváš z pohľadu ministra zahraničných vecí. Ďakujem. Sme advokátmi Ukrajiny, aby do konca roku mohli podpísať dohodu o voľnom obchode, ale aj asociačnú dohodu. Prestali sme vyberať viaceré druhy poplatkov za víza. Uľahčili sme maximálne ako členský štát Európskej únie vydávanie vízových povolení, ako sa len dalo. A hlavne nepýtame za to peniaze. Prehlbili sme pásmo malého pohraničného styku, dokiaľ nám to len európske smernice dovolili. V tomto pásme, ja neviem, čo je po Prešov, sa dá pohybovať bez akéhokoľvek víza na preukaz, že bývam v prihraničnej oblasti. Čiže myslím si, že urobili sme veľmi veľa pre nich, ale zároveň to robíme v našom vlastnom záujme. Tak ako Rakúsko bolo našim advokátom aj v svojom vlastnom záujme. Myslím, že Prešov by mohol utekať aj rýchlejšie a možno vy to tak nevnímate. Ale myslím si, že najmä po tom, čo dobudujeme komunikácie, po tom, čo dobudujeme nielen diaľnicu po Prešov, ale aj po ukrajinskú hranicu, po tom, čo pohneme výraznejšie z R4 a verím, že veľa z týchto európskych peňazí minieme práve na tieto komunikácie, tak sa domnievam, že sa môžu rozbehnúť mnohé aktivity a že to oživí Prešovský kraj. Stretli pri príležitosti 17. novembra, ktorý si myslím, že väčšina Slovákov zo severu strávilo v Poľsku nakupovaní v Leduchove, v Novom Targu a v Novom Slonči a minuli tam peniažky, ktoré zarobili v Českej republike, v Nemecku a v Holandsku. Chcel by som vedieť, pán predseda,
Či by nebolo vhodné nejakým spôsobom smerovať tú ekonomiku, aby sme tu mohli zarobiť korunky a tu ich aj míňať. To, na čo ste poukázali, je hlavný programový cieľ strany, ktorú vediem. Čím aj odpovedám v prvej časti vášmu kolegovi. Nič ma tak nezaujíma ako opatrenia, ktoré by viedli k novým investíciám. V januári som sa v Amerike bil za Honeywell ako kôň. Máte moje čestné slovo. A škoda, že sme nemali viacej času, možno by boli aj investície ďalšie. Chceme sa správať tak, aby mohli pribúdať aj investície, ktoré budú viacej predávať našu hlavu ako naše svaly. Aby mladí ľudia sa videli viac na Slovensku ako kdekade inde vo svete. Keď budeme robiť rozumnú politiku, tak sa domnievam, že vieme docieliť stav, keď nebudete musieť toto konštatovať alebo mať takýto pocit.